Čo sa jedla týka, ja som raz na narodeniny psovi kúpila granule. A psovi mne málo kedy. Zabudla som ich u... A kutili tie, ne? Vieš, čo také lacnejšie vybrala, no. Zabudla som tie granule u mojej dcery a... Po týždni som sa pre ne zastavila a vnúčka mi povedala, vieš čo, práve sa učím variť, daj si polievočku, čo som ja uvarila. A dala mi polievku a také guličky tam boli, som okoštovala a hovorím, čo si to tam dala za guličky? Nebudú to tie granule, čo som ja kúpila Eninmu psovi? A ona hovorila, možno aj, ale je to chutné, nie?